potvrdilo v tom, čo si myslí. Hej, a to samozrejme nie je o tom, ale malo to veľký zmysel, aj to, čo sa pýtala. Hello everybody, good evening. Здравствуйте все и добрый вечер. Všetkým dobrý večer. As we know, this year we are going to talk topic to the whole topic, the main topic, or in general, the topic we are going to deeply discuss about the life, about our development. Ako sme sa bavili, tento rok sa budeme veľmi intenzívne a hlboko baviť o našom živote a o našom rozvoji, že to je tá hlavná nosná téma týchto prednášok. Každý štvrtok. Жизни, что такое жизнь, развитие. As a human being, as a life, we really don't know so many things. We have no idea what it is. Ako ľudská bytosť je tak veľa neznámych, ktoré nepoznáme odpoveď. What the life is, we have no idea in general from the science point of view. But anyway, there are so many mysteries of life. We have to talk to try to uncover it and to understand it. Z vedeckého hľadiska ani nevieme povedať, čo je to život, ale je tak veľa mystérií, o ktorých je potrebné sa baviť na to, aby sme postupne sa pokúšali na ne dôjsť. When we talk about the soul, it seems that it is not for everybody.
И Ja когда мы myslím, že keď sa затрагиваем bavíme цель, o duši, tak toto nie je téma pre každého. далеко не для всех. It is not simply talk about health. Nie je Это to не len простая diskusia o беседа о zdraví. здоровье. Why? Prečo? Почему так? Yeah, because it's just like religion. Some people have the feeling, believe in it. Some people have no feeling. They don't believe in God. Это как Lebo je to религии. У blízke, каких-то людей есть blízke чувства, которые podobnosti téme, соединяют их с ako je náboženstvo. Sú ľudia, ktorí veria a Why we talk a about soul? Because bavia the sa v týchto soul témach a sú ľudia, ktorí necítia, nevnímajú nič a neakceptujú to. answers the question, who I am. И почему же мы говорим о A душе? prečo Потому chceme что hovoriť o duši? Je to kvôli tomu, že pochopiť slovo duša znamená sa priblížiť Yeah, viacej k last odpovedi na lecture otázku, we kto talk sme. about who I am. Minulú lekciu sme sa bavili Who I am. мы с вами odpoveď уже na говорили, otázku, что kto не так som. легко Nie je to ответить také jednoduché на вопрос. zodpovedať túto otázku. Or what the human being is. Или Alebo кто čo je такой ľudská человек. bytosť. So somehow can let us understand deeper who I am. И неким образом Duša je niečo, čo nám pomáha pochopiť hlbšie, kto sme. кем я являюсь. Ten nápis, to, čo tam je, či môžete Now, dokázať, že look at this duša je. picture. Takže pozrime sa na tento obrázok. Картинку. This picture try to tell us, as a human being, we have three parts. Эта картинка говорит нам о Tento том, что obrázok будучи nám людьми, у poukazuje, нас že ako есть ľudská bytosť три máme части. tri časti. Body, energy, Telo, and energia a duch. Энергия и дух. okay, so first we need to analyze this picture, and so to feel if we think this picture really describe what the human being is. И вначале A мы takže najprv musíme смотрим, analyzovať tento просвечиваем obrázok картинку a položiť si и otázku, či задаёмся вопросом, tento obrázok dobre popisuje, čo je ľudská bytosť. кем является человек. When we ask the question, who I am, this is me, this is Mingtang. It's like this physical body and together with my mind, together. Okay, if we don't know something, the way of thinking is with division. We need divide it into small part and try to understand each small part. И, например, Takže keď položíme jednoduchú otázku, kto som, tak pobúchame po svojom tele a hovoríme, toto som ja, moje telo. Vo všeobecnosti, keď sa snažíme niečomu porozumieť, tak je základ, alebo technika, že to rozdeľujeme na časti, pochopíme postupne časti a tak dokážeme zložiť pochopenie o celku. This is body, physical body. So like our hairs, teeth, muscles, blood, all these parts, proteins, DNA, RNA, this physical part, we call it, this physical part, I'm sure everybody believe this is right. We have the physical body. Asi každý verí tomu, že je našou bežnou súčasťou naše fyzično, naše telo, že či sú to vlasy, či sú to zuby, či sú to svaly, kosti, proteíny, DNA, RNA, proteíny v našom tele. Proste asi každý verí, že naše telo, alebo my pozostávame aj z nášho tela. As a life, human being, the body consists of proteins. And the protein is DNA, RNA part physically. So it doesn't matter your bones, your hairs, the muscles, the blood, DNA, RNA is the same everywhere for the body. Takže dá sa povedať, že ľudské telo je zložené z proteínov, v proteínoch sú uložené DNA a RNA, a či je to ruka, noha, hruď,
alebo vlas, tak je to vždy rovnaké DNA, RNA. Are high buildings, but even the very high buildings, only a few elements, yeah? Like, for example, you use bricks. Your bricks everywhere is the same. When you take one brick, you know the whole buildings, they are consist of brick. Je to podobné ako veľká budova. Veľká budova sa tiež skladá len z niekoľkých ingrediencií, ako napríklad tehly. A tehiel môže byť strašne veľa vo vysokej budove, ale keď zoberiete jednu tehlu, tak chápete, čo je ten základný stavebný kameň tej veľkej budovy. Bricks have troubles, the building have troubles. Potom sa dá povedať, keď sú nekvalitné tehly, tak má problém celá budova. As a life, if DNA, RNA, or protein, they are combination, and then we have problems. Jednoducho aj my v živote, keď je problém v DNA, RNA alebo proteínoch, tak máme problém ako život. So inside DNA has the information how all these should be combined together. Čiže vo vnútri DNA sa nachádza informácia, ako toto všetko má byť pospájané, poskladané, zložené do ľudského tela. We know what the physical body consists of, but we don't know exactly how they change. Vieme, z čoho pozostáva ľudské telo, ale nevieme, ako sa mení. We know one direction, for example, they are growing, they changing. This procedure of changing, we have no way to control it. Vieme, že ľudské telo má schopnosť rásť, vieme, že dôsledkom toho rastu sa DNA mení, ale nerozumieme ako a sa mení, ani nerozumieme prečo, ani nevieme kontrolovať tú zmenu. And then next, takže je jasné, že ako telo, že máme telo, že ako život pozostávame z tela. Next, that is the energy. A ako ďalšie následuje energia. Energy anyway here more difficult to understand than the body. Pri energii platí, že je ťažšie to pochopiť ako telo. But here we can, with our mind, consciousness, to try to understand it. Ale keď našou mysľou a našou vedomím sa snažíme ju pochopiť, okay, yeah, our body can move. Naše telo sa vie hýbať. We have energy. Na to, aby bolo schopné pohybu, potrebujeme energiu. We can talk, we can think, we can walk. Keď vieme We hovoriť, can do many myslieť, things that rozprávať. because we have energy. Мы можем ходить, говорить. vieme robiť aktivity, pretože máme energiu. Именно благодаря тому, что у нас есть энергия. Heart beating, lungs breathing, Srdce each bije, part of the plúca body dýchajú, moving. každá časť tela sa hýbe. Znamená, že máme energiu. Каждое движение тела говорит нам о наличии у нас энергии. If no energy, physically we cannot move, our mind cannot think. Keď Если sa нет nemáme energiu, sa nevieme hýbať a mysl nedokáže не rozmýšľať. может думать. Okay, third part, that is our spirit. Третья часть A это tretia наш дух. časť je náš duch. Okay. What the spirit is? We have our consciousness, we have mind, we have emotion. А что такое наш дух? У Čo je нас to есть duch? Máme сознание, naše vedomie, našu myseľ, naše emócie, naše myšlienky. But here, what is real our spirit? Ale čo je náš duch? Чем является наш дух?
body, we believe really as a human being, we have the physical body. No physical body, we don't call it human beings. Energy, right? If no energy, it's not human beings. It's just a body, no any movement. So the mind here, spirit means that part we can think we have consciousness, or that is so. Итак, Takže что ж, keď máme telo, tam není žiadna pochybnosť, ale telo samo o sebe nerobí ľudského bytosť. физического Keď sa тела telo мы не nehybe можем a считать за интеллект neinteraguje, какого-то nežije, nie человека. je to človek. И также Energia je to, že sa to telo hýbe, ale to tiež stále nestačí. Je to vedomie, признаков жизни, mysel, что мы тоже не pozornosť, говорим, что это myšlienky, человек. schopnosť Тоже ich касается artikulovať a konať a vyberať si. Je to, čo nás robí думать. človekom, alebo čo nás robí živým, teda duša. Okay, if we say you have consciousness, do you have mind? Yes, no problem. Keď Если мы говорим, povieme, а že если у či вас ste vedomí, сознание či или máte душа, у mysel, вас tak keď ум, poviete да. áno, tak môžeme zhodnotiť, že není problém teda. And then if we continue to ask, A keď sa ďalej pýtame otázku, Если мы продолжим задавать такие вопросы, yeah, even this question is difficult to give this question. What's the question? That is, je ťažké sformulovať tú otázku. what's that? What's that? Where your consciousness come from? иногда эти Keď sa вопросы chceme pýtať hĺbšie, tak jedna z tých Такой otázok вопрос. môže byť, že dobre, ale откуда odkiaľ приходит pochádza tvoje ваше vedomie? сознание? Čo je Where vedomé? mind produced? Kde je Где produkovaná tvoja создается mysel? или производится ваш ум? Even in this level, we just think what the human being is. Suddenly, we feel it is so difficult. We don't know what or who human being is, who we are. Даже на этом уровне мы Napríklad na уже tejto úrovni je чувствуем, úplne что bežné, že nevieme, kto sme. Nevieme popísať, čo je to ľudská bytosť. Okay, how you can prove Ako viete dokázať alebo vysvetliť dušu. как вы можете доказать существование души или как-то объяснить душу. as we know in China, there is an ancient medical book, Yellow Imperial Internal Medicine. Yeah, 黄帝内经. This book just gave us a lot of fact, a lot of knowledge, channels. Ako Знаем, vieme, что v в Китае súčasti существует čínskej kultúry je traktát Žltého cisára, hlavná kniha императора tradičnej о čínskej внутреннем. medicíny, И в этой книге ktorá очень nám много hovorí знаний, но fakticky это a faktografie nám popisuje nejaké dráhy, nejaké energie v tele. How can we prove qi? How can we prove the channel? Ale Not ako vieme как мы можем dokázať, доказать či существование existuje? ЦИ, Ako существование vieme каналов? dokázať kanály, dráhy? but why? Nevieme Yeah, this book zatiaľ. have been shown to us. Why this knowledge have been proved right. More than a few thousand years, the Chinese doctor followed this book to heal people. Ale prečo почему bola же táto kniha, jej obsah vlastne nám sprostredkovaný? Prečo ako ľudstvo sme sa k tomu нам dostali? как A правильно, и prečo почему 5000 тысячи rokov je to лет praktikované китайские čínskymi врачи lekármi a je prakticky dokazované, že to, čo tam je pravda, pretože to funguje. Okay, so now the question, if you can prove what the qi is, if you can prove what the channel is, I'm sure you can get Nobel Prize. Som si istý, že pokiaľ by Chcete sa vám dokázať, podarilo что такое dokázať, ЦИ, čo je to что či, такое a каналы, dokázať, že existuje energetická dráha, alebo tam meridian, tak by to bolo hodné Nobelovej ceny. What do we mean prove? Čo Čo znamená dôkaz? If you prove for yourself, you believe it, that is personal.
ak vy dokážete pre seba a v tomu veríte a Если- akceptujete to, Understanding to je that is not osobné proof. pochopenie. To nie je dôkaz. Вы докажете To je osobné pochopenie, osobné знаете, то это prijatie будет ваше niečoho za pravdu. личное доказательство, личное восприятие. Prove means somehow you believe it, other people, wow, look at, also believe it, all people believe it. Yeah, the common sense, common acceptance. We can say this is proof. Môžeme povedať, že dôsledkom В это dôkazu je поверили to, вы, že вы je рассказали об этом bežnou другим людям, они znalosťou также в это поверили. prijaté, že niečo takéto existuje. Когда все с этим согласились и признали это как правду. Or you say it can be the life is like this. Other people use some equipment, proved what you said. This like proven. Use equipment. That means use again our senses, but with equipment prolong our senses. A Они môže byť, это доказательство могут že сделать, tak je, ale až keď druhí dokážu napríklad zariadeniami niečo чтобы они smerateľné, наличие. tak môžeme И hovoriť, že использование predĺžením оборудования zmyslov prostredníctvom tých zariadení a наши чувственные dokazujeme tým, že dokážeme to Yeah. identifikovať, že You to see, existuje. wow, this is telephone. Another person say, this is right, telephone. Third person say, right, telephone. Everybody believe this is telephone. Например, вы Čiže pozrite sa na to a vidíte mobil. Druhá osoba vidí mobil. телефон, A и все tretia osoba sa na согласятся to и pozrie, поверят tiež всем, vidí что mobil. да, вот Všetky tie это osoby si myslí, телефон. že toto je mobil. Because everybody use same kind of senses. Lebo každý používa Потому что rovnaký все typ используют один и тот же zmyslu, орган. a to je oči. So we believe this is right. Takže И мы veríme tomu, верим, že что toto je это pravdivé. правильно. Even this, but still as a human being, as we understand, the knowledge what we have is relative knowledge. We don't know the absolute truth. Но Ale по-прежнему, vieme, že akúkoľvek znalosť, как ako človek люди, máme, мы je обладаем лишь relatívna относительными znalosť. знаниями. Nie je to absolútna pravda. So we cannot say this is absolute truth. Anyway, it can be again changed idea. And then, wow, this is not telephone, it's just a sample, is a model, not telephone. Мгм. Napríklad затем, môže byť to, да, že si povieme, aha, a to vlastne nie je mobil, to je len maketa, Нет, это не телефон, это лишь to je макет, len образец, náhražka mobilu. да, некая модель, но не настоящий телефон. But anyway, we can say the proof can be internal with your senses, with your mind. You believe this is right. Another is external, means we use extended our senses with like telescope, microscope, and the equipment. Anyway, yeah, let us to find it is right, is there, existence. So two ways can be used to prove what it is. Čiže keď No, v ľudom hovoríme o случае nejakom доказательство dôkaze, может tak быть môžeme povedať внутренним. o vnútornom dôkaze, že my sme schopní našimi zmyslami niečo vnímať Может a быть при использовании myslou каких-то chápať, инструментов, alebo používame приспособлений, experimentálne nástroje, prístroje, ktorými rozširujeme svoje zmysly, ako je teleskop, mikroskop a iné. Teda výbavou s prístrojmi rozširujeme našu schopnosť dokázať a vnímať. Okay. How we use internal way to try to understand who we are. И как же Takže мы, ako využívame чтобы попытаться понять и vnútornú осознать, cestu кто мы. pochopenia alebo cesty pochopeniu, kto sme. In our regular life, many našom bežnom people živote. had the experience. Yeah, they failed. They left their physical body. They saw their physical body. Čiže v našom živote poznáme a mnohí ľudia zažili, že nejakým spôsobom
spôsobom opustili что они fyzické telo a выходили из videli svoje fyzické физического telo тела zvonku, и z сами видели hora свое собственное napríklad. физическое тело. And practitioners during the pause state also had the experience. They felt they left the physical body and they saw their own body from outside. A taktiež praktikujúci zažili toto na Пауза, 3. stupni чувствовали, pri что они stave выходили pauzu, že из odišli z тела tela a и videli sami видели svoje telo. свое физическое тело. When you see your own body, you understand, oh, I'm here. I'm Keď vidíme here. vlastné It's my telo, body. tak И когда začnete вы видите sa свое zamýšľať nad tým, že OK, to je moje telo, ale toto som ja. А это мое тело. Yeah, in many ancient cultures, there is this kind of knowledge about the soul who could leave the body. U Во mnohých многих древних starovekých культурах kultúr есть эта история и je знания о душе, которые výhody o dušiach, ktoré dokázali opustiť svoje telo. Napríklad toto v filme Monkey King. 吗？大圣，你听我的号令，我叫你放风，你再放风啊！ Like this. So Čiže ako toto. the monk soon left his body, went Tento to mních opustil his svoje physical telo body still a išiel underground. do iného sveta. A jeho fyzické telo bolo stále na zemi. чтобы отправиться в другое пространство, при этом его физическое тело по-прежнему на Земле. This kind of experience during the meditation, during the pause state, many people also experienced it. Takže Tak takýto typ meditácii stavu mnohí ľudia sa получали mnohým ľuďom podobný stal aj počas meditácie, Can this stav pauzy. prove the soul exists if we call Vie that to part dokázať, who že left duša existuje? and can exist as a soul? Can this prove the soul exists? Čiže vieme týmto, že duša existuje mimo tela, dokázať, že duša existuje? Что душа существует. It is different from what the channel is, what the chi is. Soul means life. I left the physical body. Je to Это iné ako či a kanály a dráhy. энергия, Bavíme sa o tom, že duša vyjde каналы. von z Душа, tela a значит, vidím, že ja som tu a moje telo je tam. Because as a human being, from childhood, we have to touch this question. In which direction we need to develop ourselves. Lebo ako ľudská bytosť sa musíme dotknúť tejto otázky, že ktorým smerom sa máme vyvíjať. Необходимо себя развивать. If we really don't understand in which direction we are going to develop, it can be the whole life we just made something which we don't need at the last moment. И если мы не понимаем, Pretože pokiaľ nechápeme správny smer rozvoja, tak môžeme stráviť celý до život tým, последнего že niekde sa момента budeme мы будем rozvíjať, делать не то, что čo нужно. vlastne nakoniec nám bude na nič. Now let's analyze. Tak poďme analyzovať. Давайте проанализируем. Physically, yeah, we have the physical body. Fyzicky máme fyzické telo, Физически у нас есть тело. What we want to do with our physical body? čo И chceme что robiť s нам нужно našim делать с fyzickým нашим telom. физическим телом? In general, physically, also we have very big desire physically to develop. Zväčša máme dosť silné túžby o tom sa fyzicky rozvíjať. In general, from ancient time, yeah, old people, emperors had the desire to develop physical body.
Čiže od starovekých čias poznáme a evidujeme či tu cisárov alebo ľudí záujem sa rozvíjať fyzicky. For example, we don't want physical bodies get troubles like sickness. Napríklad chceli by sme dosiahnuť to, že fyzické telo nebude prežívať chorobu. Чтобы у физического тела не было проблем, например, таких как болезни. We want the physical body to live forever for many years, hundred Chceli by years. sme, aby fyzické telo žilo väčšine alebo aspoň niekoľko tisíc rokov. We want the physical body can suddenly change location. Мы хотим, чтобы наше Chceli by sme, aby sme dokázali sa teleportovať, premiestňovať fyzickým telom z jedného miesta na druhé. We want the physical body to fly to moon, to other planets. Мы хотим, Chceli by чтобы sme физическое fyzickým тело telom могло letieť летать na на mesiac Луну и alebo na iné другие планеты. planéty. Yeah, 1,000 years passed. And finally, we found this way, with our own body, we cannot do it. We have to borrow external technology. A tisícky rokov prešli, odkedy sme mali príklad takéto túžby ako ľudstvo a zistili sme, že len telom to nedokážeme, musíme si prepožičať externé nástroje, náradie. We can travel much faster by airplane. Už vieme cestovať o mnoho rýchlejšie lietadlom. Even we can travel to moon, to other planet. Už vieme aj cestovať na mesiac, na iné planéty. In this direction, suddenly we found the the universe are so big. Zrazu zisťujeme, že И если в priestor этом je tak направлении veľký, мы vesmír je внезапно tak veľký. обнаруживаем, что Вселенная такая огромная. The Earth in the universe is so small. А Земля во всей A Вселенной Zem je tak malá. Maybe in the space, in other planets, also there are the bodies life, like us. Maybe not is the same, but like us, physical body exists. И A тогда potom мы, začneme rozmýšľať, že na iných planétach, inde vo возможно, vesmíre, где-то во možno tiež Вселенной existujú есть iné тоже formy какая-то života, другая ktoré физическая, tiež majú nejaké tela, možno podobné našim, možno nie, но в чем-то с нами схожие. ale v niečom zhodné, tým, že sú We look at fyzické. the sky at night, Keď sa pozeráme na nebo v noci, milliard planets, stars. vidíme So, miliardy a miliardy hviezd a tým pádom aj planéty. A tým pádom je jasné, Huge universe. že v tomto obrovskom vesmíre We definitely have higher intellectual lives. že И musí когда мы existovať смотрим на vyšší небо, на звезды, мы видим inteligentný миллиарды, život v tak veľkom priestore. Конечно, мы верим, что где-то еще во Вселенной тоже есть высоко развитая жизнь. So in this field, already a lot of discoveries about aliens, about UFO, which visit our Earth. V tejto oblasti je v veľmi tejto veľa vселенной, objavov u nás ohľadom iných fóriem života, ohľadom UFO, ohľadom návštev z iných fóriem života tu na Zemi. About the UFO, you can go to their website to explore. There even like NASA also find some, they publish some UFO, like American, the 51 area, it's just people talking, they cooperate with aliens to work there. Takže keď idete na internet, tak viete nájsť veľa informácií, ale veľa je už aj autentifikovaných. Či je to NASA, ktorá publikovala rôzne videá, pre zaujímavosť, v 2017 publikoval Pentagon 3 videá UFO, ktoré potvrdil, alebo Area 51, kde hovoria ľudia, že sa spolupracuje s mimozemšťanmi. There are a few people, they just told people they came from another planet.
A Также zároveň vieme, že sú medzi nami ľudia, ktorí люди, hovoria которые iným ľuďom, говорят, že что prišli они z как inej будто planéty. пришли с другой планеты. Yeah, okay, here, interesting. In Russian, a few people claimed they from like Mars. Also in other countries, they just said they came from other planet. And also even give us some knowledge about other planets, other kind of aliens. A sú Интересно, что ľudia v rôznych štátoch, ktorí tvrdia, že sú z iných planét a ich pomenovávajú, в napríklad v Rusku странах, в niekto z других Marsu местах alebo z iných люди, planét, которые ale aj будут hovoria nám говорить, iné что они znalosti пришли o iných formách života и что-то a рассказывают iných о других планетах. planetách. Okay, if these people who told us about aliens, other planets, but at this moment, they are human beings, they have parents, why they say they came from another planet? No dobre, Ну вот эти ale люди, ako je to možné, которые že títo ľudia, рассказывают, что keď они с majú других teraz планет, они же rodičov, живут на majú Земле, ľudské telo, že rozprávajú, že prišli z iných planét? почему тогда утверждают, что они с других планет? When they say, I came from Mars, for example, but your body is here, you came from your parents, but here, who you are, why you say you came from Mars? No dobre, И, ale keď например, je tu niekto a человек hovorí, говорит, что он že je пришел z с Марса, Marsu, но вы же no ale jakže z Marsu, však tu sa narodil, tu sú jeho rodičia, tu je jeho telo, to jeho telo утверждаете, vzniklo. что вы с Марса. Akože prišiel z Marsu? Does it mean except the physical body, the eye, the life, just like what we talked about, soul, which can reincarnate? Mohlo by to znamenať to, Это, že что to есть ja, некое o я ktorom или hovorí, že некая prišlo душа, odtiaľ, je tá duša v tele, ktorá sa, ako sa hovorí, reinkarnuje? Okay, physically, we want to use also like flying sphere to flow to other planet, like Musk, who sent rocket to Mars. Aj my ako ľudstvo máme ašpirácie ísť na iné отправиться planéty, путешествовать využiť nejakú на kulu другие alebo планеты, nejakú как, raketu, например, ako Илон Elon Маск. Musk, ktorý stáva raketu na doletenie na Mars. Human beings also now had this kind of technology. A už ľudské bytosti majú technológiu na to, aby skúmali vesmír. Yes. И у Už aj людей veľmi уже ďaleko сейчас od Zeme. есть доступные технологии Ľudstvo máme tú schopnosť. в пространстве далеко за пределами Земли. And also other planets, they can send their flare, their Ale sphere treba si uvedomiť, že to the Earth aj to iné explore the planéty Earth. vedia posielať svoje zariadenia na to, aby tieto došli na Zem a Отправлять на Землю, skúmali, čo чтобы je Zem. исследовать ее. So this is the physical development. Čiže И toto это je fyzický rozvoj. направление развития. Certainly physically also we want to, for example, somehow to somehow we want to change protein, DNA, and then we can change our physical functions. Fyzicky by sme tiež chceli nejakým spôsobom byť schopní Менять meniť свою naše жизнь, DNA, тогда RNA, мы proteín сможем na to, изменить aby sme свои menili a získavali iné schopnosti. In quick method like recombination gene, and then our physical structure can be changed. Napríklad, И ako если hovoríme, через какую-то rýchla быструю metóda genetickej рекомбинацию rekombinácie, a teda aby sa naša fyzická štruktúra zmenila. физическую структуру. Change physical structure. Yeah, we say gene, if the gene can be influenced, can be changed somehow, and then when something growing, this physical structure can be changed. Поменять физическую структуру или Čiže поменять meniť fyzickú štruktúru, meniť jej kombináciu, znamená, že má to za dôsledok zmenu nášho fyzického tela. Just like we already know some experiment.
Ako vieme už z experimentov, že sa to dá. Až to use the dark influence chicken eggs, and then chicken eggs change into chicken. The chicken looks like dark. Napríklad Например, zmodifikovať мы знаем, gény v kuracom vajíčku a narodí sa на kura, куриные ktorá je яйца, čierna. и Čiže nájdeme впоследствии gén pre получались farbu цыплята, tmavé но уже они были alebo похожи. čierne. In general, also there are some secret research. Yeah. For example, human beings with other animals put their egg and sperm together, a new kind of form of life produced. A И так samozrejme, treba si такие uvedomiť, že sú aj эксперименты, rôzne когда utajené совмещали, výskumy скрещивали pre kombinovanie ľudí a zvierat. Čiže danie dokopy človeka a zvieraťa a vytvorenie novej formy života. In this field, it seems give us a kind of fear. A javí sa, ako В keby любом táto случае, oblasť nám dávala strach, nás strašila у нас определенный страх. In this field, v tejto when oblasti. we look at Hollywood movies, Keď sa pozeráme na understand this kind of idea, like spider. И если мы A смотрим keď sa pozeráme na rôzne napríklad filmy z Hollywoodu, tak koncept размышления, týchto как, например, ideí za tými Человек-паук, experimentami dokážeme So, chápať napríklad ako Spider-Man. gene changed, Čiže gény sa zmenili, the form of the life changed. čiže forma, Это означает, na základe zmeny génov sa zmenila forma života. So in this physical direction, Čiže týmto fyzickým smerom we change the form, but we have no idea zmeníme how formu, that self changed. ale nemáme pochopenie, ako sa mení to ja. но при этом мы не знаем, как меняется истинное я внутри. Let's, from another side to talk. Poďme sa na Поговорим to с другой pozrieť z iného стороны. hľadiska. First, let's just assume the soul exists. Давайте, да. Poďme postaviť hypotézu a predpokladajme, že duša What existuje. the soul is? A potom, A čo что by такое bola душа? duša? The soul is self, which you can come into the body to stay in the body. Душа — это Duša by некое bolo to ja, ktoré vchádza do tela приходить в na тело to, и aby bolo оставаться v в tele. теле. If from the Mars, for example, a soul come to the Earth and then came into the baby's body, and that means the soul from Mars used here the physical body. Čiže keby bola to, alebo keby to bola duša z Marsu, ktorá sem prišla a vošla do tela plodu a narodilo sa ako bábo. Čiže používala toto telo. Ale pamätá si. His life in Mars. Pamätá si svoj život na Marse. Okay, here. Вот здесь. Yeah. Inside human being's body, there is a soul. There is a life who came from Mars. Čiže tu by to znamenalo, že v ľudskom tele je forma života, duša, ktorá prišla z Marsu. Potom ale je otázka, kto si. You are from Mars, that you, or with this body, that is you. Kto si? Si tá duša, ktorá došla z Marsu, alebo si to telo, ktoré tu nám vzniklo? Okay. Yes, certainly. Let's first believe this is true. There are souls from other planets. There is that kind of life without body who can come to the Earth and go into human beings' body to become a human being.
Да, ну для начала Tak мы najprv предполагаем, poďme a что vôbec si существование dokážeme, alebo bavme sa o tom, či je to tak, že duše z iných planét môžu sem dojsť a môžu osídliť места с ľudské другой telo. планеты может оказаться внутри тела человека. So in this way, can we understand our life has a body and plus and a soul together? Čiže z И tohto тогда pohľadu можем tej ли мы hypotézy говорить dokážeme veriť tomu, že život pozostáva z tela plus о duše? душе? Death means soul separate from the body. A potom smrť znamená, že duša sa oddeluje od tela. Может отделяться от тела. This kind of knowledge exists in any kind of culture. Подобные знания Tento typ существуют в znalostí любой культуре. existuje v ľubovoľnej kultúre ľudskej. Until now, Ale there doteraz is no way to prove soul exists. Ale doteraz nie je spôsob, ako dokázať, že Что duša душа existuje. существует. So how can we prove this? Как Čiže ako by sme to dokázali How we dokázať. can prove this soul, this life, this kind of life can separate from the body exists? Že duša sa Как dokáže мы все-таки oddeliť можем od tela. доказать, Ako by что sme to dokázali dokázať? может отделяться от тела, что оно вообще существует? For this self, yeah, like from Mars comes to the Earth, just from Čiže táto Mars, duša príde z Marsu and na then can change Zem into human being. a môže osídliť ľudskú dušu. No, ľudské telo, pardon. Очень A быстро ten presun и môže byť стать veľmi человеком. rýchly. This is much faster than we send a rocket to the Mars from the Earth. Takže je to o mnoho rýchlejší presun z Marsu na Zem, ako my, keď stávame Na raketu Zemľu. a chceme ju poslať na Mars. Imagine if Predstavte si, we can prove human being has two parts, the body and self who stayed inside the body, these two parts. And we can prove the soul can separate from the body. And then we will definitely know how we are going to develop ourselves. ak by sme vedeli Представьте, если мы сможем dokázať, доказать, predstavte что si, у že by нас sme есть vedeli точно две dokázať, части, že душа človek pozostáva z duše a z tela a že duša sa dokáže oddeliť od tela. Когда мы Keby to точно bolo, будем tak знать и jednoznačne можем vieme, говорить о том, čo chceme как rozvíjať, необходимо развиваться. alebo If ako. self exists, the soul exists, Ak and duša, the ja, soul naozaj can existujeme into, a duša dokáže ísť do nejakého tela, into your body, do vášho can tela, go into another body, alebo do iného tela, Если я существую, душа существует, то она может входить в ваше тело или в какое-то другое тело. and then imagine if this procedure can be mastered, okay, and then maybe you can choose a body to go into, to live as a being, human being, with this kind of body. И a если potom этим si можно овладеть predstavte, že by sme методом, да, когда dokázali душа может ovládnuť alebo zmajstrovať tú schopnosť, тело, в a котором вы že впоследствии dokážeme будете жить. ísť a osídliť ako duša nejaké telo. A mohli by sme si ho vybrať ktoré. You can make a body look similar like you, even much younger than you. Например, вы можете сделать тело, Napríklad, že by sme vyrobili telo, ktoré podobá sa na vás, ale povedzme mnoho mladšie. Now this new technology, we can use metal, plastic, different materials to make a long-lived body. Ведь сейчас Že by есть sme využívali moderné materiály na to, aby sme другие vyrobili материалы, telo, при ktoré помощи je которых мы можем создать dlhotrvácnejšie, прочное, долговечное тело. či nie organické. Then you come into this body like a robot. You still can work,
even you can talk. A že by ste teda dušou osídlili takéto, Вы по-прежнему можете takéto ходить, telo, разговаривать. ktoré je možno, že pevné, So in ako robot. can we say Viete ho sa hýbať a rozprávať. as long as we like? Čiže Можем ли takým мы в этом spôsobom my sme mohli povedať, že vieme žiť, ako dlho chceme, как нам это нравится. But here, ale tu, when you leave the body, you go into another world. Can No. you imagine? Another world also has its roles, its laws. ale No, viete vidíš, si tak ja- predstaviť to, že keď ako duša vyjdeme z tela, že ideme do iného sveta a vy už v momente, ako Что в vyjdeme, этом sme v мире inom также svete a есть tento свои iný svet má iné законы, zákony свои правила. a tiež má svoje pravidlá. The whole universe definitely has its own rules, laws, how to manage all these different lives. A Можете ли вы viete si представить, predstaviť, что že во celý всей vesmír má Вселенной proste существуют pravidlá a zákony, ako sa riadia všetky tieto svety a formy života? этими жизнями? So exactly, and then we have to think A potom musíme rozmýšľať, direction we develop ourselves allowed, what don't allowed. že ktorý smer rozvoja je В каком dovolený, направлении нам разрешено že развиваться? ktorým sa A v smieme rozvíjať. And also we definitely believe there are other planets, other world, which have different kind of time and space. И также мы тогда A говорим о je том, что asi есть isté, другие že планеты, veríme tomu, že другие existujú миры, iné svety, где ktoré majú iný čas a есть iný другое priestor. пространство. Different kind of time and speed. This is why the life in different world have no way how long they live, no way to compare because different. A tým Другое, pádom nevedia tieto životy navzájom porovnávať, ako dlho что žijú, že сравнивать ich эти миры, svety потому что fungujú там na время течет inom абсолютно princípe по-разному. času a priestoru. But there is Nevedia nič čo also porovnať. we have very strong desire to know. Ale čo je No есть jednoznačné, že кое-что, máme что мы veľmi silnú túžbu vedieť. That is, can we leave our body and then to visit other worlds, Čiže other parallel worlds or heaven or hell exists, and then return back with our knowledge? Мы хотим potom je tá знать otázka, že môžeme нашего odísť физического s тела, dušou z отправиться в tela a другие миры, navštíviť iné сходить в svety, рай или paralelné в svety, iné svety, nebo, peklo a potom sa vrátiť s tou znalosťou? и эти знания. Yeah, in that way will be very, for us, very attractive. И это для нас Týmto будет spôsobom by очень to bolo pre nás привлекательно. veľmi atraktívne. If we left the body, we have no way return. That means this. Keby Если sme мы odišli z tela a nevedeli sa из него vrátiť, to вернуться, znamená nič iné, это len будет smrť. означать для нас смерть. So this test not for your feeling, it's for other people's feeling. То есть это не для Čiže ваших. táto smrť nie je smrťou pre vás, je to pre niekoho, pre iných. From let's Oni think in vnímajú, other- že ste zomreli. we know in like in Buddhism, in Taoism, there's a way, even in some shaman, there is a way to use a statue and put some stuff inside the statue and to read some mantras. Vieme z buddhizmu a В taoizmu буддизме, a aj есть šamanizmu, определенные že existujú церемонии или techniky, ako vytvoriť sochu, dať do nej nejaké veci, čítať nejaké mantry. After this statue get or can hold a soul or a spirit. A potom táto socha dokáže может udržať содержать в себе, dušu заключить в alebo себе ducha. душу или дух. And many people can sense this or can see or feel A that mnohí ľudia vedia life toto cítiť exists alebo vidieť inside the statue.
že život existuje vnútri tejto soche. Что некая жизнь Na obrázku je находится jeden fyzický внутри majster, этой ktorého статуи. telo po smrti sa začalo zmenšovať. Do you think the life can exist in different kind of physical forms, inside different kind of physical forms? No dobre, ale potom je tá otázka, veríte tomu, že život môže existovať Означает, v что rôznych жизнь в итоге fyzických может существовать podobách, абсолютно в štruktúrach, nádobách, okrem tela? The soul can come from Mars into a baby. Also, the soul can, directly go into an adult body if their soul left. If his soul left. И A также to znamená, или že duša z Marsu sa vie vrodiť tu na Zemi do tela dieťaťa, человека уже ale ушла. kľudne aj rovno do The dospelého, soul can pokiaľ go into duša dospelého by odišla. To musí byť prázdne to telo. Статуя Alebo duša vôjde do sochy. in general, from my own experience. Vo všeobecnosti z mojej osobnej skúsenosti v mnoho starovekých chrámoch, Church, some statue a can kláštoroch, communicate with it. že sú sochy, ktoré s vami vedia komunikovať. Я видел, что в каких-то монастырях или церквях какие-то из статуй реально могут общаться с вами. V rôznych starovekých kostoloch a kláštoroch. Can we say the life Čiže z tohto or pohľadu self môžeme povedať, že život alebo my sami original sa body? môže И oddeliť с od этой точки зрения originálneho может pôvodného tela. душа или я может отделяться от вашего физического тела. Can we understand in this way? Можно ли это таким образом понимать? Môžeme to pochopiť takto? The soul Duša can live according his own wish. Что že душа duša môže žiť podľa svojich vlastných želaní, But the world, the universe, has its own rules. A soul also have to reincarnate. ну, ale vesmír má svoje pravidlá a to jedno z tých pravidiel je, že duša sa musí znovu inkarnovať. And then we have another question. If we want to reincarnate, Ak sa chceme znovu reinkarnovať do vyššieho sveta much rich family, alebo do bohatšej rodiny, ako to vieme dosiahnuť? если мы хотим реинкарнироваться в более высокий мир или в более хорошую семью, богатую семью, как можно это осуществить? if in this life you start from poor, no money, you cannot buy what you like. Ak ste tento život začínali chudobný a nevedeli ste si kúpiť, čo ste Не chceli, можете купить то, что вам нравится. Can we do something? vieme niečo spraviť, We determine ourselves next life. aby sme my sami určovali svoj ďalší život? Предопределить свое будущее рождение. Next Thursday, we will continue uncover the mysteries of life. И в Takže budúci štvrtok budeme pokračovať v rozkrývaní tajomstiev života. At conclusion, it doesn't matter physically we develop or spiritually we develop. Finally, these can be joined each other. Čiže záver z dneška je, že či sa budeme rozvíjať fyzicky alebo duchovne, je to jedno, lebo je to spojiteľné. Эти два пути встречаются. Tie dve cesty sa spájajú. So, any physical development, no sense. Без Bez duše nemá akýkoľvek fyzický rozvoj zmysel. We saw with higher
knowledge, we can exist, we can live in any kind of form what we like. С душой S dušou a s vyššou formou жить в znalosti любой форме dokážeme жизни, žiť какая v нам нравится. ľubovoľnej podobe, schránke. Okay, try to prove who you are. Tak Попробуйте skúste доказать, dokázať, кто вы. kto ste. Yeah, maybe you're also from another planet. Вдруг Možno вы ste тоже с tiež другой z inej планеты. planéty. Okay, bye. See you next week. До свидания. Takže ahojte, vidíme sa budúci týždeň. Teraz o 8:00 je pravidelné cvičenie s Tomášom.